Fakty o zvieratách, ktoré znejú vymyslene. Niektoré zvieratá robia veci, ktoré znejú ako sci-fi, ale sú reálne. Chobotnica má 3 srdcia. 2 pumpujú krv do žiabier a to jedno pumpuje krv do zvyšku tela. A zaujímavé je, že keď pláva, toto hlavné srdce sa ako keby zastaví a to je dôvod, prečo sa radšej iba tak plazí po hladine. Delfín nikdy úplne nespí. Jedna polovica mozgu odpočíva a druhá polovica je stále hore. Musí totiž kontrolovať dýchanie a taktiež strážiť okolie. A preto si nemôže dovoliť vypnúť ako človek. Slon má extrémne silnú pamäť. Pamätá si miesta, cesty a dokonca aj iné slony po rokoch. Dokáže si zapamätať, kde našiel vodu aj po veľmi dlhom čase. Žraloky existujú na Zemi dlhšie ako stromy. Žralok sa objavil na Zemi pred viac ako 400 miliónmi rokov a prežil masové vymieranie, ktoré zničilo väčšinu života na planéte. Sova dokáže otočiť hlavu o 270 stupňov. Nie preto, že má voľný krk, ale preto, že má prispôsobené cievy na to, aby vedela prežiť takýto pohyb. Svet zvierat nie je len zaujímavý. Je plný vecí, ktoré by si skôr čakal v nejakom fantasy filme ako v realite.